Ako na naplňanie svojich potrieb vo vzťahu. Krok 1. Identifikácia potrieb alebo toho, čo nám chýba. Napríklad, v tomto vzťahu by som si prijala mať viac komunikácie, intimity, času o samote. Krok 2. Hovorte o faktoch. Všimla som si, že sa rozprávame len cez víkend. Uvedomujem si, že večer nemám čas len sama pre seba. Už dlhšie obdobie sme nikam nevyrazili. Krok 3. Vyjadrite svoje pocity v prvej osobe. Cítim sa osamelo, keď o tebe celé dni nepočujem. Cítim sa unavená, keď nemám čas sama pre seba. Krok 4. Vysvetlite partnerovi dôležitosť danej potreby. Potrebujem pravidelnú komunikáciu, aby som sa s tebou cítila viac prepojená. Spoločné cestovanie je pre mňa spôsob prepojenia sa s tebou skrze zážitky. To, že mám čas pre seba, mi pomáha byť viacej prítomná, keď sme spolu. Krok 5. Ponúknite návrh alebo riešenie. Môžeš mi prosím poslať SMS-ku predtým, ako pôjdeš spať? Začnem tráviť pondelkové večery o samote. A na záver by som chcela dodať, že vyjadrenie vašich potrieb nezaručuje, že budú splnené okamžite alebo dokonca vôbec. Môže to trvať dlhší čas, kým partner porozumie vašim potrebám a ich naplňaniu.